later. 2,000 years later. Farbám neujdeš, ako ste si stihli všimnúť, neušiel som 35. Nezabudni. O 10. tam budeme mať charitatívny beh, ktorého som ambasádorom Centrum Košíc. Bude to mať spoločne aj s paralympijským výborom, ale čo vám nepoviem, a je to charitatívny beh. Vôbec som nej špinavý, absolútne, všetko je v pohode. Som rád, že farbám nikdy neutečeš. Čurence, ďakujem. Pekný víkend. To je vec. Máš zašpinené okuliare. Nevadí. To film je doma. Musí ti to niekto oprať. Tenisky ti musí niekto oprať. Tomu ver. Keby som išiel za tvojou maminou opere, mi to myslíš? Áno. Honor! Bekým nič neujdeš. Neujdeš, naozaj neujdeš. Ja neujdem. Farbám, Zlatko, farbám. Bekým neujde. Farbám neujdeš, dobre? Áno? Bekým farbám neujdeš. 3, 4. Bekým farbám neujdeš. Ona čaká iba na neujdeš.